Takto vyzerá môj prvý tréningový týždeň na majstrovstvá Slovenska v polmaratóne v Košiciach. V pondelok som mal voľno od behania a zvolil som si stretching a valčekovanie pre rýchlu regeneráciu svalov. V utorok som išiel tempový beh 12 km v celkom slabom tempe 4,06 na kilometr, ale za to vo veľkej horúčave, ktorej som išiel umrieť. V stredu som zaradil do tréningu bike v Tatrách, išli sme na Štrbské pleso a Podbánske. Bol to kopcovitý profil s veľkým prevýšením. Vo štvrtok sme si dali do tela tým, že sme vybehli zo Štrbského plesa na Ostrvu do výšky 1984 metrov nad morom. Bolo to veľmi náročné, ale krásne spestrenie tréningu v takomto krásnom počasí. V piatok som dal regeneračný bike do Popradu a nazad. Po Ostrove nohy dosť boleli, predsa nie som zvyknutý na trailový beh. V sobotu sme sa išli schladiť do tieňa na Čierny Váh, na tento krásny asfalt a do krásnej prírody s výhľadmi na Tatry. V nedeľu som bol po celom týždni dosť unavený, tak som išiel reggae beh na vyklúsanie.